ako si doplniť kredit na vašu kartu cez My sme Trenčania. V online priestore si môžete doplniť kredit na fyzickú i virtuálnu kartu. Prihláste sa na svoje konto v programe My sme Trenčania. V ponuke na hornej lište v sekcii Dobiť kredit si vyberte jednu z preddefinovaných súm 5, 10, 20, 50 alebo 100 eur. Zadajte údaje vašej platobnej karty a potvrďte transakciu. Dobitie kreditu si môžete skontrolovať v sekcii Transakcie.